Po vyštartovaní ráno o 4:00 sme vyrazili rovno do Švajčiarska, kde nás čakal Fiat Ducato na odťah, s ktorým sme šli rovno do Mníchova. Keďže to bolo dohnuté na rýchlo, klientovi nevadilo, že ho dovezieme na Oravu o pár dní neskôr. Každopádne po vyložení sme sa vyspali na pár hodín a išli rovno na cestu za Passatom V7. To sme ešte nevedeli, aké sklamanie nás čaká. Po príchode vyzeralo všetko v poriadku, komplexná kontrola ukázala, že je všetko v norme. No po skúšobnej jazde sme boli veľmi sklamaní, že nám pán zatajil nefunkčné 4x4. Neostávalo nám nič iné ako ísť ďalej. Na ďalšej kontrole nás čakal Seat Leon, ktorý bol v akurátnom stave. Komplexná kontrola a skúšobná jazda prebehla bez nečakaných problémov. Kúpu sme doporučili, klient súhlasil, tak sme auto naložili a pokračovali v ceste. Našou poslednou zastávkou bol Mercedes Vito. Pri kontrole sme boli nadšení zo stavu vozidla, keďže sme mali možnosť auto skontrolovať a nás ako hneď sme to využili. Okrem malých nedostatkov bolo auto v naozaj dobrom stave. Všetko sme to ukázali klientovi, ktorý bol naozaj nadšený zo stavu vozidla. Po jeho odsúhlasení sme vozidlo len naložili a šli naspäť na Oravu, kde sme hneď na druhý deň začali s prihlasovaním.